podvečer, Nová Dedinka. Tak nádherné privítanie, však sme ešte nič nezahrali, halo! A to hráme u vás prvýkrát, že je to tak? Vy ste nejaké lichotivé publikum, že? V každom prípade, dovolte mi prehlásiť, nakoľko sme u vás ešte nikdy nehrali, tak čo by som povedal v rámci kapely No Name z Košíc a Nová Dedinka, snáď lichotka, je nám cťou byť vašou súčasťou. Beriete to?